Je takmer koniec februára, 27. Pripravené sú televízne správy po slovensky. Dnes v Bruseli pokračovali rozhovory medzi srbským prezidentom Aleksandrom Vučičom a kosovským premiérom Albinom Kurtim. Rozhovory iniciovala Európska únia a hlavnou témou je návrh Európskej únie o normalizácii vzťahov medzi Belehradom a Prištinou, známy aj ako francúzsko-nemecký plán. O 15. hodine sa uskutočnili osobitné stretnutia vysokého predstaviteľa Európskej únie pre zahraničné veci a bezpečnostnú politiku Josefa Borrelliho a špeciálneho vyslanca Európskej únie pre dialog Miroslava Lajčáka s oboma pozvanými lídrami a potom bolo na programe skupinové stretnutie. Do uzávierky našich správ výsledok rozhovoru ešte nebol zverejnený. Pred cestou do Bruselu Vučič na sociálnej sieti vyhlásil, že pôjde o mimoriadne náročné rokovanie, ale nebude tu ani kapitulácia, ani návrat do 90. rokov. Srbsko bude napredovať, nech to bude akokoľvek ťažké. Vláda Srbska pokračuje v podporovaní oživovania dediny. Vyčlenila ešte 500 miliónov dinárov na kúpu prázdnych vidieckých domov pre mladých. Minister starostlivosti o dedinu Milan Krkobabič vyhlásil, že výzva na udeľovanie dotácií bude otvorená od zajtra. Vysvetlil, kto bude mať nárok prihlásiť sa a že je tu aj ponuka dotácie 10 000 eur pre tých, ktorí chcú začať podnikať. Pre ilustráciu dodal, že v minulom období týmto spôsobom bolo v 119 lokálnych samosprávach osídlených 1631 dedinských domov. Viac informácií na internetovej stránke Ministerstva starostlivosti o dedinu v záložke konkursy. Ministerstvo vnútorného a zahraničného obchodu vyzvalo registrovaných výrobcov chleba, aby do 5. marca požiadali o nákup múky za dotované ceny z komoditných zásob. Intervenčný predaj múky typu T500 sa podľa ministerstva uskutoční na základe februárového nariadenia vlády Srbska. Kvóty dotovanej múky v hodnote 33 dinárov za kilogram budú určovať výrobcovia chleba podľa ich doterajšej výroby chleba, ktorého cena je limitovaná. Zuzanská zábava, ktorá sa v Starej Pazove už tradične organizuje okolo dátumu, keď meniny oslavujú nositeľky tohto tradičného slovenského mena, v tomto roku bola usporiadaná v sobotu 25. februára. Hudobno-spevácky program Skúsu hrdinu Janka Čmelíka sa venuje zachovaniu tradície, ktorá je veľmi bohatá a skrýva v sebe veľké množstvo klenôt, z ktorých jedna časť odznela na tohtoročnej zuzanskej zábave a je to aj spôsob, ako si zachovať slovenský jazyk a národnú identitu. Okrem osvedčených spevákov zo Starej Pazovy vystúpili aj hostia z Boľoviec, Lúgu, Báčského, Petrovca a Aradáča. Jeden z hlavných organizátorov bol hudobník Mário Mitnáver spolu s Danielom Medveďom a so Zdenkom Kožíkom a Igorom Pisklom, hercami, ktorí sa postarali o komické scénky. Hudba bola popredkávaná žartmi na scéne, ktorá bola upravená ako časť pred obchodom, kde sa všeličo udeje. Záverečnú pieseň Zuzička Zuzanka zaspievali všetci účastníci spolu a obecenstvo nešetrilo dlaňami ani v jednej chvíli. Dvojhodinový program ohodnotili ako veľmi úspešný. Príspevok z večierka uvedieme v nedeľu 5. marca v relácii S vami a pre vás. Predstavenie Kováči slovenského divadla VHV Stará Pazova v režii Alexandra Baka včera bolo úspešne zahrané pred plnou sálou Slovenského kultúrno-osvetového spolku v Erdevíku. Bolo to hosťovanie v rámci dlhoročnej spolupráce s tamojším spolkom, v ktorom našťastie po mnohých rokoch znovu začalo hrať divadlo, lebo vlani Erdevíčania nacvičili hru Tsunami, ktorá sa zúčastnila aj na festivale Divadelný Vavrín. Hostitelia neskrývali radosť z toho, že sú Pazovčania znovu na ich javisku. Kováči sa tentokrát kvôli priestoru hrali na veľkej scéne a zažili vynikajúce reakcie a potlesky divákov, ktorí prišli aj z okolitých miest, ako sú napríklad Binguľa a Šíd. Už zajtra Kováči cestujú do mesta Veľká Plana v rámci výmeny kultúrnych obsahov na základe spolupráce 10 miest Srbska, v ktorých aktívne pôsobia divadlá a ktorú iniciovala práve Stará Pazova.
Zajtra sa v knižnici Dositeja Obradoviča o 18. hodine bude konať literárny večierok. Publiku tu bude predstavený román Via Dolorosa autora Darka Ješiča. Kniha vyšla v roku 2020 a bola nominovaná na cenu NIN. Príbeh je o talentovanom maliarovi Tomislavovi Tabačkovi, ktorý v návale ideologických konfliktov a revolučných zvratov končí na psychiatrii ako politický disident. Viac o knihe zajtra o 18. hodine v ľudovej knižnici. Vstup je voľný. Ešte pozvánka do kina. Tak ako dnes aj zajtra sa v kine v Starej Pazove premietajú dva filmy. O 18. hodine je tu titul pre deti Moja vila šeprtľa, 85-minútová rodinná animovaná fantázia. O 20. hodine sa bude premietať 125-minútová americká akčná komédia Ant-Man a osa Quantumania. Vstupné do kina je 400 dinárov. Elektrodistribúcia oznamuje, že zajtra 28. februára v čase od 9. do 12. hodine kvôli elektromontážnym prácam nebudú mať elektrickú energiu užívatelia vo Vojke v uliciach Karaďordeva od čísla 16 a 19 po číslo 25 a 30 a v ulici Stevana Popova od čísla 1 a 2 po číslo 8 a 15. Po dlhšej chorobe v sobotu v Starej Pazove zomrel dlhoročný zamestnanec Novosadského rozhlasu, majster zvuku Jan Šaš. Narodil sa 6. októbra 1955 v Starej Pazove, kde ukončil vzdelanie na základnej škole. Strednú elektrotechnickú školu Nikolu Teslu ukončil v Belehrade. Už ako žiak 5. ročníka základnej školy nahrával rozhlasovú drámu. Ako 19-ročný prišiel do Novosadského rozhlasu a okrem majstra zvuku pôsobil aj v oblasti hudby. Nahrával v rôznych štúdiách najprv rokovú a populárnu hudbu, neskôr aj vážnu, spevácke zbory či sláčikové kvartetá. Bol známym a vyhľadávaným majstrom v celej bývalej Juhoslávii. Takmer 10-krát za sebou získal cenu za najlepšiu juhoslovanskú nahrávku Taktons a bol držiteľom aj niekoľkých prestížnych európskych cien. Pochovaný bol dnes o 14. hodine na Staropazovskom cintoríne. Čest jeho pamiatke. Srbský tenista Novak Djokovič sa už 378. týždeň drží na prvej priečke ATP zoznamu a stal sa tak absolútnym rekordérom, pretože doteraz ho žiaden iný tenista neprekonal. Je dokonca lepší ako Štefi Grafová, ktorá v čase svojej najväčšej slávy sa na prvom mieste ATP zoznamu udržala 377 týždňov. Martina Navrátilová si prvenstvo udržala 322 týždňov a Serena Williamsová 319 týždňov. Novak Djokovič zverejnil, že je hrdý na tento výsledok, pozdravil všetkých svojich fanúšikov a poďakoval im za podporu. Volejbalistky jednoty nezískali pohár Srbska, lebo vo finále sa im nepodarilo zvíťaziť nad UBom. Prehrali 3-2 po setoch 25-27, 19-25, 25-23, 25-23 a 15-12. Výsledok hovorí o tom, že išlo o napínavý zápas, v ktorom však nakoniec mali viac šťastia súperky. Volejbalistky Omladinca z Nových Bánoviec zvíťazili v 18. kole Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska, keď zvíťazili nad klubom Partizan Elfbet 3-2 po setoch 18-25, 25-19, 17-25, 25-23 a 15-11. Najlepšou hráčkou z Nových Bánoviec bola Una Vajagičová, ktorá pre svoj tým získala až 35 bodov. V 19. kole sa Omladinac na domácom teréne stretne s Indiou. Muži volejbalisti jednoty Stará Pazova potom, ako zvíťazili nad Spartakom z ligu, majú pred sebou ďalší a to veľmi ťažký zápas. V rámci 18. kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska privítajú na svojom teréne klub Vojvodina Nový Sad, ktorí sú momentálne na prvom mieste a doteraz Vojvodina zatiaľ len jedenkrát prehrala. Zápas sa bude hrať zajtra o 19. hodine. Utorok celý deň oblačno, slabý vietor zo severovýchodu a teploty od 2 do maximálnych 5 stupňov. Bude teda pomerne chladno, ale malo by byť sucho. Na záver ešte zo pár mien. Vo Vojvodine dnes oslavujú sviatok svojho mena Drahotína Drahuša, zajtra Zlatica Zlatka. To už bola posledná pondelková správa. Dovidenia zajtra.